Slováci, Slovenky. Len taký národ si vie zabezpečiť existenciu a slobodu, ktorý je odhodlaný vykonať národné poslanie v svojom samostatnom štáte. Marika. Máš hezké vlasy jako Emma. Vidno mondo. Emma má ráda slnko. Když vyháněli Čechy, prosil mě, ať tu zůstaneme, že děti tu budou v bezpečí. Nebyť malé vojny, už by ste nás zmaďarizovali, Maďari. Tak sa se mnou nezahacuj. Ich komme und hol die Kleider. Am Feiertag in der Nacht. Predlavica, veliteľa máte v našej veci podporiť. A vy mu v jeho poverení, v jeho boji o naše omše dokonca bránite. Rob si se mnou, čo chceš. A jeho nehaj. Nem tartozol ide, menj el. Senki sem szeret jobban, mint az, aki életét adja a barátaiért. Szép erőteljes szavak, ugye, Marika? Csak bújjaj szó, nincs szerelem, nincs ki velem, álmodozna még. Boros köröttem az ég.